Vážený pane předsedo, vážený pane prezidente, vážení senátoři, členové, poslanci, dámy a pánové. No nie, hovoril, 2002. Ty si sa narodil ešte v Československu? Jo. Ano. Tak sme Čechoslováci. Takže to tam ešte máme na tú vlajku, ale našťastie už je tu teraz aj európska. Takže žiadna politika, thank you. No nemôžeme. Tak. Koronavírus. Tak mohol sa ďal. Tak. Ej, na Tatru sa blízka. Čau. Porazíme koronavírus. Jasná vec. Počkaj, teraz som počul, že je dobre, že je hranica, lebo keby nebola hranica, tak vy by ste zasierali vírom, koronavírom Slovensko a Slováci vás. A tak sa vlastne si nezasierame vírom. Že by trebalo teraz každý kraj urobiť ako štát. A stop.